Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Začínam novú kapitolu menom Cestovanie. Teda začínam s tipmi. Budeme sa to venovať problému ESTA oproti S. ESTA versus S. ESTA aj S znamenajú je. Aký je medzi nimi rozdiel? Ak chceme hovoriť o nejakej polohe, kde je niečo alebo niekto umiestnený, tak vtedy použijeme ESTA. Príklad. El taxi está aquí. Taxík je tu. Taxík je umiestnený tu. Esta používame aj vtedy, keď hovoríme o niečom, čo je iba dočasné. Čo je iba dočasné pravdivé. Napríklad. El hotel está cerrado. Hotel je zatvorený. Je zatvorený teraz. Je el to hotel está cerrado. Je to dočasná vec. Es sa používa vtedy, keď chceme popísať nejaké vlastnosti osoby alebo veci. El taxi es amarillo. Taxík je žltý.